też tam wróciły do nich. Najväčší fanklub má Žilko. Takže dvaja najrýchlejší kategórii E1 do 1-4. Ešte raz prvenstvo Julko Rozviak a druhé miesto Šimon Hrnčiar. Takže kalani, hore tie poháre a veľký potles. Kategória E1 do 1-4. A len taká... Takže gratulujeme, tam je súčet časov 3.13, 0.37, priemerná rýchlosť 98. Thank you.